Lidé se bojí toho, co je uvnitř. A přitom je to jediné místo, kde naleznou všechno. Lidé se bojí toho, co je uvnitř. A přitom je to jediné, kde naleznou všechno. Lidé se bojí toho, co je uvnitř. A přitom je to jediné místo, kde naleznou všechno. Lidé se bojí toho, co je uvnitř. A přitom je to jediné místo, kde naleznou všechno. Lidé se bojí toho, co je uvnitř. A přitom je to jediné místo, kde naleznou všechno. Lidé se bojí toho, co je uvnitř. A přitom je to jediné místo, kde naleznou všechno. Lidé se bojí toho, co je uvnitř. A přitom je to jediné místo, kde naleznou všechno. Lidé se bojí toho, co je uvnitř. A přitom je to jediné místo, kde naleznou všechno.
sitting on the clouds. Wow, shawty in my dials. Hey, wow, Henny in the mouth. Hey, wow, money took a while. Shawty gon' ride till I'm bustin'. I just want fire in emotion. Said she gon' leave, I'm innocent. Favorite of me. Mít rád lidi a milovat lidi, to je to celé tajemství a jediný recept na štěstí. Mít rád lidi a milovat lidi, to je to celé tajemství. Au fur et à mesure, mercredi, jeudi, vendredi, nous allons atteindre des points jusqu'à 41 degrés sur les régions. Najhoršie na tom je, že ťažba prebieha na štátnych pozemkoch. Prednedávnom Slovenská inšpekcia životného prostredia zakázala ťažbu v prostredí Tetrova Hlucháňa vo Veľkej Tatre. Lesy Slovenskej republiky ale na nich nečakajú a ťažia ďalej Nízky Tatra a takýmto spôsobom nám mizne jedna z posledných lokál. Hundreds of thousands are waiting on the Turkish coast now to make the journey. This deadly sea route will only get busier, and Europe's greatest humanitarian crisis is left in the hands of its most fragile nation. We need to join forces with all nations, regardless of color and nationality. Mother Earth does not discriminate, and we need Mother Earth to live, and we need the waters. When we stand together as one, we are one voice and one nation. And one nation, one nation, one nation. Earth is bringing down all what you say. Look at her now and pray. Drain in her vein, outpouring from her. Blood of her child, darkness went wild. Pulsating diaphragm restrained from pain, torn
gobierno brasileño y las tribus indígenas que habitan en la selva, ahora líderes de varias tribus. Japan has a lot of contaminated water on its hands and seemingly nowhere to put it all. 地震速報です。福島県、宮城県、山形県、茨城県、栃木県では強い揺れに警戒してください。 Au fur et à mesure, mercredi, jeudi, vendredi, nous allons atteindre des pointes jusqu'à 41 degrés sur les régions. Najhoršie na tom je, že ťažba prebieha na štátnych pozemkoch. Prednedávnom Slovenská inšpekcia životného prostredia zakázala ťažbu v prostredí Tetrova Hlucháne vo Veľkej Tatre. Lesy Slovenskej republiky ale na nič nečakajú a ťažia ďalej Nízky Tatra a takýmto spôsobom nám mizí jedna z posledných odkaz. Hundreds of thousands are waiting on the Turkish coast now to make the journey. This sea route will only get busier, and Europe's greatest humanitarian crisis is left in the hands of its most fragile nation. We need to join forces with all nations, regardless of color, and nationality. Other Earth discriminate, and we need Mother Earth to live, and we need the waters. When we stand together as one, we are one voice and one nation. And one nation, one nation, one nation. Earth is bringing down all what you say. Look at her now and pray. Rain in her vein, outpouring from her. Blood of her child, darkness went wild. Takže ostáva už iba poďakovať tým, ktorí nám pomohli zrealizovať tento módny zážitok, ktorý sme pripravovali niekoľko mesiacov. A ja by som teda na záver ešte chcela poďakovať dôležitým ľuďom. Je to festival... Je to K13, ktorý Fond na podporu umenia, ktorý podporil festival Use the City. Ďalej by som chcela poďakovať... Prečo není hudba? Tomáš zaspal. Takže záverečné defile sme pokašľali, ale ešte by som vám chcela predstaviť dôležitých ľudí. Tamara Markovičová, realizácia prvej časti kolekcie, Textilné centrum a kolaborácia s Tamarou, Alina Liba. Alina Liba z Ukrajiny robila posledné 2 modely. Určite sa na nás pozerajú 2 babky, ktoré tkali tieto nádherné látky pred 100 rokmi a ja som to úplne nedala. Bolo to absolútne perfektné. Ešte raz veľmi pekne ďakujeme aj za vašu bohatú účasť, že sme sa do tejto asi najúžšej uličky v Košiciach takto zmestili. Dúfam, že ste si pozreli všetky modely úplne podrobne a videli ste všetko, čo ste mali vidieť. Ďakujeme aj modelkám, samozrejme, že to takto aj modelom, že to takto odprezentovali. Ďakujeme festivalu Use the City, že 16 rokov vám prináša takúto kultúru do mesta a mohli sme zažiť naozaj počas 3 dní nádherné, kultúrne, rôznorodé aktivity. Videli sme hudbu, tanec, spev, modná prehliadka a samozrejme, ktorá bola o udržateľnosti. Ďakujeme aj výmenníkom K13 a ešte posledné slovo. Ja by som ešte chcela pozvať ľudí, ktorí by mali záujem si niektoré z tých modelov, ktoré sme videli, zakúpiť, tak môžu teraz prísť do showroomu, dostanú odo mňa kartičku a môžu si prísť pozrieť šaty zblízka.
a to je všetko. A ešte veľmi pekne ďakujeme, veríme, že sme trošku prispeli aj k udržateľnosti a že aj váš šatník sa možno po tejto modnej prehliadke zmení, doplníte ho o takéto kúsky. A ja by som vás ešte veľmi chcela pozvať na absolútnu bodku nášho festivalu Use the City a je to o 18:30 v Dolnej bráne. Tam bude sa konať vernisáž obrazov, ktoré vznikali počas tohto festivalu. Tak príďte nás podporiť ešte tam. O 18:30 sa tam vidíme. Ďakujeme, že ste tu boli s nami a krásny večer vám ešte želáme.